O možnosť voliť poštou v marcových parlamentných voľbách požiadalo 728 zahraničných Slovákov. Ide o občanov, ktorí dlhodobo žijú v zahraničí a nemajú trvalý pobyt na Slovensku. Tí, ktorí chcú rozhodnúť o ďalšom smerovaní našej krajiny, museli najneskôr do 20. januára požiadať o zápis do osobitného zoznamu voličov, ktorý vedie miestny úrad v bratislavskej Petržalke. Žiadosti od zahraničných Slovákov museli obsahovať čestné prehlásenie voliča o tom, že nemá trvalý pobyt na území Slovenskej republiky. Priložila aj fotokópiu cestovného dokladu s osobnými údajmi alebo fotokópiu osvedčenia o štátnom občianstve. Ak tieto podmienky volič nesplnil, nevyhovel zákonu, takže sme ho nemohli zaradiť do zoznamu, osobitného zoznamu voličov. Najviac žiadostí prišlo už tradične z Českej republiky, Nemecka, Rakúska a Veľkej Británie. Záujem voliť poštou majú aj zahraniční Slováci v Spojených štátoch amerických, Kanade, Austrálii, Mexiku, ale aj v Juhoafrickej republike či dokonca v exotickom Barbadose. Presne skontrolovávame, či náhodou niektorá z tých žiadostí nie je duplicitná, pretože voliči, hoci mali informáciu o tom, na ktorú mailovú adresu majú posielať svoje žiadosti, napriek tomu nám prišli ešte žiadosti z iných mailových adries, takže ešte vyhodnocujeme, prehodnocujeme, kontrolujeme, či náhodou tá istá žiadosť nebola zapísaná od toho istého voliča dvakrát alebo trikrát. Úrad zatiaľ eviduje 728 žiadostí. To však neznamená konečný počet voličov. Mnohí z nich sa totiž pri samotnom hlasovaní dopúšťajú niektorých chýb, na základe čoho nemôže byť ich hlas uznaný ako platný. Nevloží žiadnu hlasovaciu obálku, alebo ju nezalepí, alebo nedá tam žiaden hlasovací lístok. Možno proste rôznych možností je viacej, ako ten jeho hlas nemusí byť platný, alebo to pošle neskôr ako 9. marec. V roku 2006 evidoval úrad v Petržalke 641 žiadostí na voľbu poštou a v roku 2010 ich bolo 570. Celkový počet voličov však bude vyšší. Hlasovať totiž môžu aj tí, ktorí žijú na Slovensku, ale vopred vedeli, že v deň volieb budú v zahraničí.